Potrebovali by sme prerušiť hru, ale ideálne neinkasovaným gólom. Axel Sandin Pelika a jeho zakončenie, využitá švédska presilová hra a prehrávame. Tento možno ešte chcel obtreť niektorého zo spoluhráčov pred bránkou. No a Axel Sandin Pelika si teraz nakorčuľoval do streleckej pozície. No a zaznamenáva svoj tretí kanadský. Položil tento protiútok a následne 100% príležitosť pre Linusa Erikssona, ktorý to namieril do ľavého. Opäť Dvorský už na svojej obľúbenejšej pozícii. Radivovičov gól! Slovensko vyhráva 1-0. Jenčkov teč Radivovičovej strely od modrej čiary znamená naše vedenie. Večeri sú kompletní a práve muž, ktorý sa vrátil z trestnej lavice, Schler, vyrovnáva na 1-1. Tak to je jednak obrovská chyba, ale teraz by sme mohli využiť zaváhanie, využívame gól, Chovan. Je to tam, vyhrávame 2-1. Využili sme a potrestali. Sebavedomie Dalibora Dvorského a následná prihrávka do palebnej pozície. Juraj Pekarčík strieľa gól 3-0. Tak sme to privolali, naozaj je dobré, že sme dali. Ktorí boli mimoriadne ďaleko od seba a je tu samostatný únik kazašského tímu zakončený presným zásahom, znížené zásluhou Artura Grossa. Gross stráca puk v obranom pásme, Jenčko, Pekarčík v tesnej blízkosti bránky, strieľa gól 4-1 a máme dvoch dvojgólových strelcov. Sujeme po druhý raz v dnešnom dueli Asanali Sarkenov prekoná. A z toho je rýchly protiútok na opačnej strane. Kazachstan strieľa gól vo vlastnom oslabení. Ušiel nám Davlad Nurkenov, ktorý prekonal zblízka pásmo. Už ale nemáme ani jedno. A tu je nebezpečná brejková situácia, z ktorej inkasujeme gól. Tak to je neuveriteľné. Kazachstan vyrovnáva v samom závere stavu dnešného stretnutia. Teraz môžeme ísť do veľkej príležitosti a môžeme rozhodnúť tento duel. Čo sa aj darí, premenený samostatný únik Maxima Štrbáka. Pohrážame Kazachstan. A tohle je dobrá pozice, Maštajský a gól, který dává Vojtěch Hradec. Gól při vlastním oslabení. Jde na Lenďáka a je to 2-0. Tak to je nástup na mistrovství, jak se sluší a patří. Znovu Cisár má dobrou pozici a je to gól. Cisár snižuje na 2-1. Maštalický na Šalého a je to 3-1. Eduard Šalé přesně podle návodu a pro Matěje Maštalického. A tohle je nečekaná situace a gól, který dává Eduard Šalé. Druhá branka v zápase. Česko využívá přesilovku a vede 4-1. A tady dostane rychle gól od Dalibora Dvorského. Čas 50. Slovákům nezbývá, než dál riskovat. Pekarčík. A znovu puk přitlačený na mantinel a sekundy běží. Zbývá jich ještě 40 do třetí sirény. A nakonec je to Kočí, který posílá kotouč obloučkem do středního pásma a tohle by mělo být zakázané uvolnění. Také je. Navíc vyhrané boli v útočném pásmu, kotouč jde za branku, kde číhal Šalé, ale blíž k puku měl obránce Chromiak. Ale tohle už bude v pořádku. Ještě jedno slovenské vyhození, které si tlumí na hokejce Dvořák. A to už je úplný konec. Ještě mají Slováci možnost vystřelit, ale Pekarčík minul bránu a tímhle nahozením zápas skončí. Česko poráží Slovensko.